Čaute, vítam vás do ďalšieho videa. Dneska je tu so mnou môj kamoš Dávid. Čaute. Budeme ochutnávať jelly bean. Už máme iba 6 tých jelly bean, tak to bude docela dosť krátke video. Tak môžeme začať. Takže ja ochutnávam oranžovú, ktorá je buď broskyňa, alebo jak sa tomu hovorí, alebo grcka. Takže ja to risknem. Grčka. Môžeš ty. A pijem sa. No. Teraz si ukážeme druhé. Je ma chutná také ružové, divné. To je dobré, také malinové. Skúsim aj ja. No. Dúfam, že neskýtam niečo hrozné. Inak ma šlak trafí. A skús ešte aj to červené. To mne prvýkrát chutilo tak jahodovo, tak sladko veľmi. Ja ochutám to ružové zase. No, vyšlo tá. Dobre. Dobre? Tak ja teraz ochutnám žlté. Dúfam, že je to niečo dobré. Dva chybujem. To je vajco. Hovoril som. Dva chybujem. Dva chyboval som, že to bude. Však som to aj povedal vlastne. Fú, to je hnusné. Skús to červené. Nemá chuť. Ja som ti hovoril. Dostávam ju na posledné biele, dve. Čo trpem? Idem ochutnať biele. Ochutnať to nemôžem, to je hnusné. No. Dávid, menší problém. Ochutnať červené. Ochutnaj ty prvý. No to už je iba jedno. Ochutnaj. Ja som ho už ochutnal. Ochutnaj! Toto? To je hnusné. To má takú štiplavú chuť. Hrozne štiplavé. Fuj, to páli. A zostala posledná. Kto ju zje? Ja určite nie. Ja som ju už chutnal raz. Tak poď si strihnúť. OK, počkaj, naberiem fľašu. Poď. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Ne. Počkaj, ja som prehral, takže a ty si vyhral. Ja vlastne, hej, to tvoj. To si musím pekne pozrieť. Ňam! Výborné. Jano, víťaz. Tak. Čaute a dúfam, že sa vám toto video páčilo. A ešte sme chceli povedať, Janko, že nezabudnite dať like, odber, zdieľajte toto video, nech to pozerajú ďalší ľudia. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute! Čaute!